Volám sa Natália a som členkou študentskej firmy Zeny. Dovoľte mi, aby som sa vám dnes prihovorila nielen ako študentka, ale ako mladý človek, ktorý uvažuje o svojej budúcnosti. A to práve tu, na Slovensku. Často sa stretávam s otázkou, chceš po skončení štúdia zostať na Slovensku? A moja odpoveď nie je len áno. Moja odpoveď je, chcem tu žiť naplno. Pracovať, tvoriť, prinášať niečo hodnotné. Nie preto, že by som nemala odvahu ísť za hranice, ale preto, že si vážim, čo tu mám. Myslím, že Slovensko je úžasná krajina. Máme nádhernú prírodu, bohatú históriu, ale predovšetkým máme mnoho talentovaných, cieľavedomých ľudí. Ako členka študentskej firmy vnímam, aké je dôležité, aby mladí ľudia dostávali príležitosti. Príležitosť rozvíjať sa, rásť, podnikať a to všetko doma. Vidím to každý deň medzi svojimi rovesníkmi. Máme nápady, máme odvahu. Máme chuť meniť veci k lepšiemu. A verím, že práve toto je základ, na ktorom môžeme stavať budúcnosť našej krajiny. Pretože ak chceme, aby mladí zostávali na Slovensku, je potrebné ukázať im, že má zmysel tu zostať. Že je možné tu nielen prežiť, ale žiť naplno. Podnikať, pracovať, zakladať rodiny. A cítiť, že sme súčasťou niečoho väčšieho. Tie najdôležitejšie veci v živote nevznikajú z ničoho. Vyrastajú z prostredia, v ktorom sa cítime prijatí. A ja som mala to šťastie, že som mohla vyrastať tu, doma. Obklopená prírodou, láskou a spomienkami, ktoré mi budú dávať navždy silu. A presne takéto detstvo by som raz chcela dopriať aj svojim deťom. Na tomto mieste, v tejto krajine. Zakladám si na ľuďoch okolo seba. Na svojej rodine, ktorá je mi oporou. Na priateľoch, ktorí ma sprevádzajú aj vtedy, keď je ťažko. Na láske, ktorú som tu spoznala a zažila. Som vďačná aj za ľudí, s ktorými sa moje cesty rozišli. Pretože aj oni boli súčasťou mojej cesty. Niečo ma naučili, niečo vo mne zanechali. A vďaka ním som sa naučila viac o sebe. O tom, čo znamená dôvera, blízkosť, strata, aj nové začiatky. Verím, že Slovensko má šikovných ľudí, rastúce príležitosti a hlavne generáciu mladých, ktorí chcú niečo dokázať. Ja som jednou z nich. Chcem sa vzdelávať, nabrať skúsenosti. Možno aj na chvíľu vycestovať, ale nie preto, aby som utiekla. Chcem sa vzdelávať a chcem sa vrátiť. Priniesť to, čo som sa naučila domov. Možno raz rozbehnúť vlastný projekt. Možno pracovať na niečom, čo bude mať zmysel pre druhých. Potrebujem priestor pre iniciatívu, kreativitu a zodpovednosť. Ďakujem vám za vašu pozornosť a dôveru, ktorú vkladáte do mladých ľudí. Verím, že spoločne môžeme urobiť zo Slovenska krajinu, na ktorú budeme hrdí, nielen dnes, ale aj zajtra. Že Slovensko bude krajinou, ktorá si váži mladých ľudí, verí v ich potenciál a podporuje ich. Chcem svojou osobnosťou prispieť tu, meniť veci k lepšiemu a vidieť, ako sa naša krajina posúva vpred. A viem, že nie som jediná.